Dobrý deň ešte raz vám všetkým. Vítam vás na konferencii Cyklomesta. Ja som v tomto momente len človekom, ktorý postupne odovzdá slovo a priestor všetkým dôležitým rečníkom a rečníčkám, ktorí prišli otvoriť našu konferenciu. A až potom si povieme viacej k programu, k prestávkám a iným ďalším veciam. Takže v prvom rade by som privítala rada jej excelenciu, veľvyslankyňu Holandského kráľovstva, pani Gabrielle Sanchisi. So, could you please come? Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, vážené excelencie, pán minister, pán primátor, je veľmi príjemné byť znova v Trnave a najmä v tomto slnečný deň, ktorý je ideálny na bicyklovanie. A možno by bolo ešte lepšie ísť aj teraz sa pobicyklovať, ako sedieť tu na konferencii, ale som si istá, že budeme mať veľmi zaujímavý a veľmi plodný deň. Bola som tu na jeseň v Trnave a vtedy som videla teda kvitnúce prostredie v týchto mesiacoch, ale bol tu veľmi dobrý projekt a teda veľmi sa zlepšil život v tomto meste a teda toto mi odprezentoval aj pán primátor Bročka a po niekoľkých mesiacoch som počula o mnohých organizáciách v meste, ktorí naozaj odvádzajú skvelú prácu v oblasti udržateľnosti a udržateľnej mobility. Keď sa povie Holandsko, tak takmer každému napadne bicykel. Niekto samozrejme myslí aj na Ajax, na futbal, ale dnes tu budeme teda rozprávať o bicykloch a Holandsko je naozaj cyklistický kraj. 23 tisíc miliónov bolo v našej krajine, viac ako štvrtina každodenných ciest, a to myslím do školy alebo do práce, sú práve na bicykli. Even our prime minister goes to work on his bike. Children age 4 already bike to school, and the bicycle use fortunately keeps growing, both in terms of numbers of cyclists and distance traveled, but certainly also to the use of growing use of e-bikes. Cycling is engraved, therefore, in our Dutch DNA. Public support and mentality are very important in this respect, but they are not the only solution. Integrating biking in your society can only work if it is linked with safe and accessible infrastructure, interconnectedness to other modes of transportation, good legislative frameworks, sufficient funding and support of the institutions. So that's why I'm so happy to see here that there are several institutions presented here. I welcome these type of events, bringing together experts, activists, decision makers, private stakeholders and the public, especially in these times with unprecedented funding available in the Recovery and Resilience Plan and other funds that are dedicated to sustainable mobility. This way we can make good use of all the opportunities, all the involved need to communicate together, and we all need to act quickly. And this is where international cooperation comes in. There are many experts in the Netherlands and in other countries who have dealt with similar issues as those which the many municipalities in Slovakia face. At the Dutch Embassy in Bratislava, we are always happy to help create those meaningful connections between the Netherlands and Slovakia. And that's why I'm so proud that today, at this event, we can welcome Mr. Wout Ritsema, who I just met on the way walking over here. He has extensive experience with urban planning, especially bike parking at the train stations. And you will be able to hear him talk later today and also lead a practical workshop in the afternoon. So ladies and gentlemen, please allow me to thank the organizers for making this very, very important meeting happen. And allow me to wish you a pleasant 2 days full of information and inspiration. Thank you. A
have somebody here because Holland is still giving us example of something we can be inspired by. So, and I have to tell that I have information that the number of sold bicycles in Slovakia, maybe thanks to COVID, last year was higher than number of sold cars. But this is the first step, yes. Okay, thank you very much once more. Ja by som teraz poprosila pána Vyskupiča, predsedu Trnavského samosprávneho kraja, nech sa páči, poprosíme o váš príhovor. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, vaša excelencia, holandská veľvyslankyňa, vážený pán minister, vážený pán primátor, s ktorým som sa už stretol, a v prvom rade vážený organizátor, milá cyklokoalícia, chcem sa úplne na začiatku príhovoru poďakovať, že môžem byť súčasťou a že vôbec akcia Cyklomesta Trnava 2022 alebo konferencia o mobilite a kvalite života sa uskutočnila. Takže milá cyklokoalícia, vďaka. Myslím si, že v Trnavskom kraji sa chceme raz nazvať tak, že budeme také niečo podobné, ako spomínala holandská veľvyslankyňa, a chceme, aby aj tento kraj znamenal veľa udržateľnej mobility, veľa nemotorovej mobility a cyklo nation, alebo cyklo pre bicykle, príjemný, respektíve udržateľný moment budovaním infraštruktúry by mal byť zapísaný do DNA aj nášho kraja. Urobili sme nejaké domáce úlohy, ktoré sme aj na poslednom zastupiteľstve schválili. A myslím si, že z hľadiska rozvoja cyklo dopravy v kraji spomeniem dva fakty. Prvý, že v čase, kedy sa v okolitých krajoch strihali pásky, my sme našli to, že sme nemali naprojektovaný ani meter. A preto sa chcem poďakovať aj týmu, ktorý jeden dokument v spolupráci s cyklokoalíciou a jeden bazálny dokument ohľadom stratégie pripravili, a chcem sa poďakovať aj našej cyklokoordinátorke pani Sokolovej, ktorú tam vidím a usmieva sa, že sme urobili veľký krok dopredu, a ďakujem aj za ten spontánny potlesk pre ňu. Myslím si, že po náročnom období projektovej príprav a inžinierskej činnosti sme teda vyhrnuli rukávy, a práve v tomto roku môžeme hovoriť o zlomovom roku vo výstavbe cyklotras u nás. Už o dva dni, myslím, otvoríme úsek Várskej cyklomagistrály medzi hranicou Trenčianskeho kraja a Piešťanmi, a ďalej pokračujeme dvomi úsekmi výstavbou smerom na mesto Hlohovec. Stavebná práce sa tento rok rozbehnú aj na dvoch úsekov Moravskej cyklomagistrály. Moravská cyklomagistrála a Várska magistrála, voláme chrbtice cyklo infraštruktúry v našom kraji, a dúfam, že sa dočkáme spojenia od začiatku toho, ako začína náš kraj pri týchto dvoch riekach, až po koniec. K rozvoju cyklistickej dopravy teda, a nazvem to slovom, ktoré sa často skloňuje, chceme a budeme pristupovať koncepčne. Tie dva dokumenty, čiže prvým je aktualizovaná stratégia, ktorú sme na základe spolupráce so Slovenským cykloklubom a spolupracujúcimi obcami a mestami pripravili, je dôležitým pilierovým dokumentom, ktorý odomyka viacero procesov. A druhým, ktorý som spomenul, je unikátna štúdia, ktorá vznikla v spolupráci teda s cyklokoalíciou na základe reálnych dát o pohybe obyvateľov. Myslím si, že klásť dôraz v tejto dobe na taký základný parameter, na princípy hodnoty za peniaze, je dôležité, a som veľmi rád, že my tento dokument máme, a myslím si, že môže byť príkladom spoločensky návratného projektu, ako cyklotrasy jednoducho stavať môžeme, budeme, a na základe aj parametra vyhodnocovania hodnoty za peniaze sa nám to môže podariť. Ja spomeniem jeden základný údaj, často ho spomínam, že na základe
všetkých chcení, snov a zámerov, ktoré by v našom kraji mohli vzniknúť ako cyklotrasy, tak z toho aj cyklokoalícia, my sme nazbierali, že by to bolo 1900 kilometrov cyklotras. Len na porovnanie dvojok a trojok ciest v tomto kraji je zhruba 1600 kilometrov a jednotiek niečo pod 200. Takže by 1800 ciestu máme a cyklotras by bolo 1900. Ale do toho prišiel parameter, ktorý navrhli aj chalani z cyklokoalície, a to je, že mohli by sme to povážiť parametrom dojazdu do práce a odrazu z toho vypadol realizovateľný moment zhruba 240 kilometrov, ktoré jednoducho robiť môžeme, chceme a budeme. Vidím tu aj teda ministra dopravy, na území tohto kraja spadlo do kategórie, ktoré bude gestorované MIKou, teda z plánu obnovy, a sú to zdroje, ktoré viem, že sa nám podarilo vymôcť pre práve pre túto kompetenciu dojazdu do práce, a teda na území Trnavského kraja do toho spadá 5 miest a 5 kilometrov okolo nich. Takže som tomu veľmi rád. Vážené dámy, vážení páni, myslím si, že v ďalších fázach aj tejto diskusie, aj rozbehnutia práce, nie sme na tom tak dobre ako mesto Trnava. To sa stalo lídrom v cyklo téme a dúfam, že na celom území Trnavskej župy sa nám podarí nielen naplánovať, pripraviť strategické dokumenty, ale odprojektovať a odfinancovať dostatočné množstvo tejto dôležitej infraštruktúry, keď už máme aj pomoc múdrejších hlav, ako sme my sami, a budeme môcť realizovať teda prvých pilotných 240 kilometrov ciest, ktoré budú zrealizované pre dojazd za prácou. Cykloturistické trasy samozrejme nebudú mimo fokus a dúfam, že s týmto sa pohneme. Ďakujem teda za možnosť sa tu zúčastniť a prajem vám na základe tých tém, ktoré vidím, že chcete prebrať, príjemné strávenie času v Trnavskom samosprávnom kraji, v krajskom meste Trnava, a plodnú diskusiu. Ďakujem pekne. Ďakujeme a my veľmi pekne. Bolo príjemné mať tu vás a zároveň veľmi príjemné a osožné uvedomovať si, že ten rozdiel medzi cyklorekreačnými trasami a cyklodopravnými, že tu je a že sa treba zamerať na obidva typy cyklotras. A bol tu spomenutý v pozitívnej konotácii primátor Trnavy, pán Bročka, takže nech sa páči. A toto bude krátky príhovor, tam ešte potom bude priestor ďalej v programe so samostatnou prezentáciou. Určite, ja by som veľmi rád privítal našich čestných hostí. Som rád, že dajú tomuto podujatiu naozaj vážnosť a zároveň aj expertov zo zahraničia, od ktorých budem rád, ak sa s istotou mnohému naučíme. Takže priateľa, dovolte mi, aby som vás privítal v slobodnom kráľovskom meste v Trnave na tejto výbornej konferencii. Veľmi sa na ňu teším. Podľa môjho zovňajšku vám musí byť jasné, že čo sa cyklodopravy týka, tak snažíme sa aj dávať serióznu prioritu, ale samozrejme myslíme aj na peších a na verejný priestor ako taký. Dnes a zajtra by tu malo odznieť naozaj veľa zaujímavého. Už sa na to neviem dočkať, ale keby som bol na vašom mieste, určite by som si nenechal uísť ani poobedný workshop v teréne, ktorého sa teda ja určite s istotou zúčastním. Ako bolo povedané, ja budem mať ešte takú krátku prezentáciu, takže nechcem vás zdržovať s mojimi blábolkami, ale ešte raz vítajte v Slobodnom kráľovskom meste, vítajte v Trnave. Ďakujem pekne, to bolo rýchle. O programe si potom samozrejme viacej povieme. A ja vítam teraz na pódiu Dana Kolára, prezidenta cyklokoalície. My tu máme ďalšieho dôležitého hostia, pána ministra dopravy, ktorého som menovite ešte neprivítala, a môže kvôli tomu, že vy potom dostanete po týchto príhovoroch ten osobitný priestor na vaše predstavenie. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, príjemné dobré ráno prajem, alebo dopoludne. A ďakujem veľmi pekne našim hosťom za úvodné slova.
A som veľmi rád, že počasie nám vyšlo, že sme sa teda mohli stretnúť v týchto nádherných priestoroch Trnavského nádvoria. A verím, že teda si tieto dva dni užijete, budú pre vás prínosné. A ja by som na úvod tak priblížil, nazvem to také tri dôvody, prečo vlastne sa tu dneska stretávame, prečo sme sa ako cyklokoalícia rozhodli zorganizovať toto podujatie. A tým prvým je fakt, že na Slovensku cyklodoprava nikdy nemala takú pozornosť a takú dôležitosť, ako je tomu dnes. A je to celkom oprávnené. Jedným z tých dôvodov sú najmä bezprecedentné objemy európskych zdrojov, ktoré prichádzajú na Slovensko, určené práve na rozvoj cyklodopravy. A je teraz na nás, ako tieto zdroje budeme vedieť využiť na čo najkvalitnejšie a najzmysluplnejšie projekty. Preto je veľmi dobré, že tá dôležitosť cyklodopravy sa ukazuje na strane štátu, ale už pomaly prichádza aj na strane mnohých samospráv z vlastnej iniciatívy, nie iba z dôvodu európskych zdrojov. A tým sa dostávam aj k takému tomu druhému dôvodu, prečo sme dnes tu, a to je samotné mesto Trnava. A mesto Trnava má povesť takého toho lídra cyklodopravy na Slovensku, ako tu už bolo povedané. A môžem povedať, že v zásade celkom oprávnene. Ale spomeniem takú historku, ktorá sa nám stala pred niekoľkými mesiacmi, keď sme navštívili jedno slovenské mesto a vlastne ten vedúci predstaviteľ mesta nám povedal, že no, ale viete, my nechceme byť ako Trnava, lebo my robíme aj iné veci ako cyklochodníky, napríklad aj športoviska, alebo tak. A ja sa priznám, že som sa musel smiať, lebo práve Trnava je príkladom toho, že tú cyklodopravu neberie nejak samoučelne iba s cieľom vybudovať nejaké cyklotrasy, ale práve ju vníma ako v zásade integrálnu súčasť toho zlepšovania kvality života v meste a rozvíjajú rovnocenne s ostatnými faktormi, ktoré tú kvalitu života v meste ovplyvňujú. Pretože cyklodoprava by nemala byť, počet cyklotras by nemal byť cieľom, ale mal by byť iba jedným z nástrojov, ako zvyšujeme tú kvalitu života v mestách a obciach. A v zásade sa nám aj potvrdzuje, že tie mestá, kde sa dobre bicykluje vo svete, sú väčšinou tie, kde sa aj dobre žije. Nie je to náhoda, keď si predstavíme tie európske metropoly, ktoré sú známe vysokými podielmi cyklodopravy. Preto teda verím, že vyťažíte z toho, že ste na tomto mieste čo najviac, že sa inšpirujete aj tými dobrými projektmi. Ale dostane sa teraz aj k tomu tretiemu dôvodu, prečo tu sme. Nech teda všetko neprezentujeme iba tak ružovo. Jeden môj dobrý známy a veľmi dobrý expert na cyklodopravu, ktorý je tu aj dnes medzi nami, ale radšej ho nebudem menovať, mi nedávno povedal, že tá Trnava je naozaj krásne mesto, máte to tu veľmi pekné, až na tie cyklotrasy teda, že tie nič moc. A s trochou nadsázky musím povedať, že do istej miery sa s tým viem stotožniť a ono to ukazuje, že na Slovensku stále sa máme čo učiť a nie je to problémom Trnavy. Často sa nám dostávame do situácie, že vlastne máme problém na celom Slovensku nájsť jeden dobrý príklad cyklotrasy, ktorá by sa dal naozaj ukázať ako bezchybná infraštruktúra. Naozaj taký na celom Slovensku ešte nemáme a na tomto musíme popracovať a preto som veľmi rád, že tu máme expertov aj domácich, aj zahraničných, ktorí nám v tomto pomôžu a že aj po tej technickej stránke sa budeme zlepšovať. A na posledná vec, nechcem, aby to znelo ako nejaké klišé, ale v podstate tým najdôležitejším tu na tej konferencii ste práve vy, účastníci, a rád by som vás preto vyzval, aby ste sa aj medzi sebou zoznamovali tí, ktorí sa nepoznáte a najmä si vymieniali skúsenosti, pretože každé z tých miest už niečo robí, každé sa borí s nejakými problémami a práve tou komunikáciou dokážeme tie veci posunúť ďalej. Nebudem ďalej zdržovať, odovzdám slovo pánovi ministrovi o chvíľu a ďakujem veľmi pekne, že ste prišli ešte raz. Pekný deň.